Hrad Šášov alebo Šášovský hrad sú rozľahlé zrúcaniny hradu na strmom ľavobrežnom brale nad tokom Hrona v nadmorskej výške 340 metrov nad morom nad dedinou Šášovské podhradie. Názov hradu pochádza z povesti o tom, ako Šašo zachránil na poľovačke život z volenského hradného pána a ten mu nad miestom záchrany daroval hrad. Hrad je postavený na mieste, kde sa križuje cesta Pohroním s cestou z Banskej Štiavnice do Kremnice a Turca s úlohou strážiť pohronské obchodné cesty a vyberať mýto. Hrad Šášov sa spomína v roku 1253 ako majetok bratov Vincenta a Petra Vančovcov, ktorých príbuzný Štefan bol vtedy ostrihomským arcibiskupom. Hrad Šášov spolu s hradom Revište, situovaným 15 km južnejšie na druhom brehu Hrona, chránil priechod a cestu do Banskej oblasti, predovšetkým do Banskej Štiavnice, a asi aj preto ho získal v roku 1320 štiavnický komorský gróf. Kráľ Žigmund daroval v roku 1424 hrad Šášov kráľovnej Barbore. V čase gotiky a renesancie hrad často menil majiteľov. V roku 1447 ho mal v rukách Ján Jiskra. Kráľovna Beatrix, manželka Mateja Korvína, ho v roku 1490 darovala Dovciovcom, ktorí ho vlastnili do vymretia rodu v roku 1647. V roku 1650 získal hradné pánstvo Kúpov Gašpar Libaj. Za Tekeliovského povstania v roku 1677 sa povstalci zmocnili hradu a vyplienili ho. Ovtedy bol v správe eráru. Generál Sigbert Heister bol v roku 1704 menovaný najvyšším veliteľom cisárskeho vojska na území dnešného Slovenska. Bojoval proti kuruckým povstalcom a 26. decembra 1704 sa mu podarilo dosiahnuť víťazstvo nad Kurucmi v bitke pri Trnave. V roku 1708 dobil aj Šášov, nechal ho podpáliť a ovtedy sa hrad rozpadal a chátral. Hradné ruiny sa dnes sústreďujú okolo ústredného pretiahnutého vnútorného hradu, zakončeného kruhovou baštou. Pred ňou je prístupová cesta do hradu, ktorá tu viedla cez opevnené predhradie s malou baštou. Hrad sa skladal z niekoľkých častí. Najvyššie položený gotický palác, ktorý tvorí základ horného hradu, často prestavovali. Na úzkom dlhom vnútornom dvore boli rozmiestnené obytné budovy a na konci terasy na najvyššom mieste bol palác, zabezpečený najskôr trojhrannou vežou. Súčasné aktivity na záchranu hradu Šášov sa začali v roku 2003, kedy vzniklo Združenie na záchranu hradu Šášov pod vedením Rastislava Uhroviča. V roku 2013 bola vybavená nájomná zmluva na pozemok pod hradom a finančná podpora od Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a začala sa konzervácia hradu. Združenie na záchranu hradu Šášov aktívne rozširuje povedomie o hrade rôznorodnými akciami. Napríklad akcie Noc želaní alebo Večer na hrade si našli veľké množstvo priaznivcov z blízkeho aj ďalekého okolia. Preto neváhajte a navštívte hrad Šášov aj vy. A to je z videa o hrade Šášov všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu. Ak sa vám naše video páčilo, nezabudnite nám dať like, zdieľanie, komentár alebo úplne najlepšie, keď nám dáte odber. Ďakujeme.